Môj telefón stíha. Čo máš nočný, alebo? Ty kokos. Je to stíhalo za mým, si tu nočku staroval. Normálne, ak chcete ešte. A? To je blízko Včka. A nie je to Včko? Čo, víš tam, čo napíšaj volačo? Nevím. Nevíš, Lebo toto nie je originál na to, vidíš, nič nastavenie, nič. Tak ja čiže sa len tak hrám. Ja mám posun sa kúsek. Kde? Dozadu. Tak. To neviem, XY asi? Asi? Asi nie. Kýho neskorý ten telefón. Štuky. Čo ti urobí? Tak keby na scéne, v scéne je oné. Svetlo. No. Uber, Gabo. Ty kokos. A to Marek spíči. Čo to je? Čo to je? Aha, mačka. Mačka tam je. Vola, čo to bolo? Kocúr tam bol. Áno. No. Noro. Kto to nájde, čil? Noro. No. Normálne mačka. To je z druhého vosera. To je iná rytná, si všetko. Predtým to bolo. Pomaličky, áno. Nelez. No, vidíš? Aha, mačka. A keby ju spomalíme voľako. Tak nie. Tak nie. Dobre, mačka, či len voľako spomaliť. Možno tu? Ešte si, no. No, stabilizácia. Pozri na ten telefón. Normálne to nestíha zobraziť ten obrazec. A? Veča? Dobre, už Čo ti jebe? Počkaj, tu je zvuk, že vraj. Ale toto je zvuk. Aha. On ako bude behať, alebo čo, nie? Asi. Bol by to. Možno, že sa chystá. Neviem. Púšti muziku. Pozri na ten telefón, jo. Počkaj. Tu máme tuším, či... Nestíha. On to, no. No, vidíš to, hej. A, dole hlavu. Dobre, aj sa si naučíme robiť pomalinky. A moja mačka. Moja mačka. Aha, party, len opačne to je. Veľká, aha. Slon. Aha. Veľká len opačne. Party len opačne. Aj, kurvička, aj. Lav. Aha, horov. Čo ti je? Ale on by mal lítať normálne. To som včera asi áno, len víš, nevím to oné. Len to nevím. Musíš to zrkadlo. Happy. Merry Christmas. Happy birthday. Kedy to bolo zrkadlo? Dance. Aha. Dance. Aha. Čo, čajky? Na toto si nás potreboval, aby sme došli. Povedali ti, že to máš obrátiť. No nevíš sám, vysokoškolský študent. Á, chlapci. Merry Christmas, Happy New Year. Učekaj. Norov je dobrý, ty kokos. Welcome party. Noro. Toto jak pekne je dobrodze, čo? Aha, toto. To je nejaká myš. To, čo sa jednoduchšie tvári, to je celkom dobre, to je neviem. Ešte spraví toto. Nejaké noty. Nota bene. Noha bere, nech sa páči. Robia blesky, musel som prejsť. Okay. Malo asi sa pohybuje. No, No malo.